Túto reláciu vám prinášajú Liquimoly, výrobca motorových olejov, aditíva autokozmetiky, NFA Group, poistenie vozidiel online, Jan Šebo, medzinárodná autodoprava, Fab Group a partneri. V dnešnej relácii Športmotor sa po 4 rokoch vrátime na Pezinskú Babu, kde sa konali preteky automobilov do vrchu. Potom zavítame na Country Cross do Viesky bez dedov a nakoniec sa pozrieme na Slovakia Ring, kde sa konali preteky cestných motocyklov s názvom Cena Slovenska. Po 4-ročnej pauze sa kalendár slovenských pretekov automobilov do vrchu opäť rozrastalo podujatie na Pezinskej Babe. Organizácie sa ujal tým ľudí, ktorí v minulosti organizovali na Pezinskej Babe európske podujatia, pričom teraz na svoju stranu získali významného partnera mesto Pezinok. Pri pohľade na šampionáty, v ktorých jazdci mohli súťažiť, treba povedať, že na Pezinskej Babe sa po rokoch opäť zišla špička z viacerých krajín. Bodaj by aj nie, veď sa tu bojovalo v rámci seriálu FIA zóny strednej Európy, ale aj troch vrcholových majstrovstiev, a to Slovenska, Českej republiky a Rakúska. Ak k tomu všetkému pripočítame aj historické majstrovstvá či pohárové preteky, 115 jazdcov zo 7 krajín Európy na štarte vôbec nebolo prekvapivé číslo. V rámci seriálu FIA Central European Zone, ktorý bol súčasťou podujatia, si víťazstvo odviezol český jazdec Václav Janík na norme M20 FC. V prípade seriálu FIA Zóny strednej Európy Historic sa na Pezinskej Babe z víťazstva tešil Reinhard Zonleitner na Volkswagene Rally Golf G60 pred dvojicou českých jazdcov Jaroslavom Mikešom a Milošom Zmeškalom. V prípade slovenského medzinárodného šampionátu sa o víťazstvo pobila dvojica jazdcov. V sobotu sa z víťazstva tešil Marek Rybníček na KTM GT X-Bow. Sme mieli docela problémy celý den vôbec to auto nastaviť a nepodařilo sa nám to v podstate. I když sme zajeli nejaký dobrý čas, ale určite nesme spokojení. V nedeľu bol však rýchlejší Slovinec Anže Doviak na Hyundai i30 NTCR, ktorému v sobotu patrilo druhé miesto. Svojím umiestnením zároveň Mareka Rybnička odsunul na druhú priečku. Tretie miesto v sobotu patrilo Stanislavovi Buzalkovi na Mitsubishi a v nedeľu Mikimu Čambalovi na Hyundai i30 NTCR. V podstate dobré túto posledné zákrute, neviem či je defekt, alebo sa niečo uvoľnilo, lebo prišiel som s totálne rozhádzaným autom, ledva som ho držal na ceste. Národné majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu na Pezinskej Babe 2024 ovládol po oba dni Martin Juhás na formule Rola B03. V medzinárodnom hodnotení som mal ambície byť vyššie. Samozrejme, nebudem sa vyhovárať na gumy, proste bola taká situácia, aká bola. Dostal som z toho, čo som ja vedel, maximum, takže OK, sme tu hore, celý zdravý, živý. Slovensko absolútne prvý. Myslím si, že plán sme splnili. V sobotu druhé miesto absolútneho slovenského poradia patrilo Martinovi Matuškovi na formule Tomis 9904. Napravená chuť po balogu, kde mi kone nestačili. Na babu vyzerá, že koni uspokojivo na to druhé miesto absolút, takže zatiaľ veľká spokojnosť. Tretie miesto v sobotu patrilo Stanislavovi Buzalkovi a jeho Mitsubishi. Zo začiatku sa mi to zdalo, že to veľmi klže, že to šmíka. Potom sme si už aj na to šmíkanie zvykli, takže pohoda. V nedeľu sa všetko otočilo, teda okrem prvého miesta, ktoré opäť patrilo Martinovi Juhásovi. Stano Buzalka sa posunul na druhé a trojicu najrýchlejších Slovákov uzatváral Miki Čambal. V majstrovstvách Slovenska pretekov historických vozidiel do vrchu bolo po oba dva dni konečné poradie rovnaké, pričom víťazstvo bral Čech Miloš Zmeškal na formule Rald 032. Poháre za druhú priečku si odviezol z Baby ďalší český jazdec, v tomto prípade Aleš Gensdorfer na formule Metalex 1.10 a tretie miesto patrilo Slovákovi Tiborovi Hauserovi na Škode 130 RS. Tak ide sa perfektne na novom kopci, aj super konkurencia je, takže užívam si parádny víkend, užívam si jazdy. Ako sme práve sledovali, preteky automobilov do vrchu na Pezinskej Babe sú späť. Vrátili sa vo veľkom štýle a my iba dúfame, že sa raz na babu vráti aj podujatie zaradené do seriálu FIA European Hill Climb Championship. Vo Vieske bez dedov pri Púchove sa uskutočnilo krásne spoločné motocyklové podujatie dvoch motocyklových disciplín Slovenskej motocyklovej federácie Endura a Rally a Trialu. V dnešnej relácii sa spoločne pozrieme na to, ako sa darilo jazdcom v disciplíne Country Cross, na ktorom sa zúčastnilo 252 jazdcov.
Štart podujatia bol na lúke do kopca, takže jazdci od začiatku museli poriadne držať plyn, aby sa vôbec rozbehli. Ďalej sa pokračovalo do lesa, strmé výjazdy, slalom medzi stromami, zúžené kaňony či korene stromov. Potoky v lese zaistili blatové úseky, v ktorých sa rýchlo vyjazdili drážky a trafiť tú správnu bol problém. Pre triedy medzinárodných majstrovstiev Slovenska, SP a kadet bol pripravený kaňon s veľkými skalami, v ktorom bola voda. Tu bolo predbiehanie náročné, ale nie nemožné. Tesne pred cieľom museli jazdci absolvovať extrém test z pneumatík, betónových kvádrov či kmeňov stromov. Na pripravenom okruhu sa počas roka nejazdí, takže trať naberala iný rozmer každým kolom a bola na nerozoznanie oproti začiatku. Po súčte bodov z oboch dní sa absolútny víťazom stal Tomáš Hostinský. Hej, štart sa mi podaril, no a držal som sa do cieľa. Perfektná trať, chalani to neskutočne, alebo teda organizátori to neskutočne dobre spravili. Veľmi ma to bavilo dnes. V prípade Tomasa to však nebolo úplne bezproblémové, keďže na extréme vyletel. Pre mňa sú asi najhoršie tam tie betónové podvaly, ale tak no, ustal som to, chváľa Bohu sa nikomu nič nestalo, takže tak. Druhé miesto v cieli patrilo Miroslavovi Ševelovi. Áno, na Tomasa to dneska mešlo. Odštartoval som posledný. Z posledného miesta sa nedá vyhrať pri Tomasovi. Aj keď som ho potom malinko stiahoval, mal som jeden malý pad, keď som obiehal pomalšieho jazdca. Veľa som sa ale nezdržal. Išlo mi to na to druhé miesto, na prvej v triede som veľmi spokojný na dnešný závod. Tretie miesto patrilo Tomášovi Vanovčanovi. Konečne som si to užil, nejaká technická nová trať. Som veľmi rád a za výsledok bol aký bol, no budeme to trénovať, ale trať veľmi pekná. V triede kadetov už po šiestikrát zvíťazil Oliver Janúch. Bolo to veľmi náročné, hlavne na kondičku. Kamene, rozbité jazdy, potoky, ale užil som si pretek, páčilo sa mi. Druhé miesto patrilo Borisovi Majčeníkovi a tretie Adamovi Kolárovi. S dorastencov sa na prvý stupienok postavil Olivier Antosiak, druhý bol Alan Litvak. Ťažké, korenité, mokré, ťažké, dosť. A kondične náročné. Čo povieš na tú novú trať, čo organizátori nachystali? Bolo to dobré, ale chýbajú mi tu skoky a motocross. Na treťom mieste dojazdil Peter Kardoš. Medzi ženami zvíťazila Natália Bučová, aj keď hneď v úvode pretekov spadla. No tam najskôr spadla Gabika, mne už sa zašmykla motorka, zostali sme za sebou, no. A potom som ju obehla neskôr a už som sa snažila to udržať, aj keď boli nejaké pády, aj tie regionály. Ďakujem všetkým, ktorí sa mi uhli, fakt keď im človek zakričal, lebo väčšina nič, to vidí babu a ešte to pridá, ale fakt akože uhýbali sa dneska celkom, musím povedať. Druhá dojazdila spomínaná Gabika Čipková a tretia Barbora Barborová. V triede seniorov bol prvý Martin Gottwald. Pekný závod. Technicky náročný. Asi nejtěžší úsek byl tady ten potok dolů, nejúnavnější s tím extrémem, ale moc pěkný to bylo. Druhé místo mezi seniormi patrilo Miroslavovi Škutovi. Na Martina jsem neměl, nejezdím moc a Martias je v tréninku a ještě k tomu je velmi rychlý jezdec, takže šel jsem po ním, ale nešlo ho dotáhnout. Trojicu nejrychlejších seniorů doplnil Slovák Vlado Vlha. Spokojný s priebehom pretekov bol aj organizátor Peter Mazák. Usporiadovali sme šiestý pretek tohto ročný, ktorý podľa všetkého dopadol veľmi dobre. Počasie nám vyšlo veľmi dobre, jazdcov prišlo nad očakávanie, cez 250 jazdcov sme mali. Padlo to bez zranení, no a dúfajme, že sa tu ešte niekedy stretneme. Keď sa tak stane, určite nebudeme chýbať ani my s našou kamerou. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska v cestných pretekoch motocyklov sa preniesli z Dolného Hričova na Slovakia Ring. Tu sa konala už tradičná cena Slovenska. Jazdci, ktorých bolo viac ako 200 z viacerých krajín Európy, mali možnosť bojovať o body v rámci viacerých šampionátov a mnohí z nich to aj využili. Navyše sa na Slovakia Ringu zišla naozajstná špička z okolitých krajín, čo samozrejme znamenalo, že diváci sledovali nesmierne tesné a napínavé súboje. Poďme sa na to všetko teraz spoločne pozrieť. V triede Oldtimer do 500 jednoznačne bodovala Šárka Šmitová, ktorá v sobotu síce brala druhé miesto, v nedeľu však už nezaváhala a jednoznačne vyhrala. Jo, bolo to hezky. Bolo to starta cieľa, bolo to pekný.
A cítila jsem se strašně dobře. Ono dneska možná i méně foukalo, takže to líp jelo. Bylo to pěkný. Spojené triede 125 GP a 125 SP bol spomezi slovenských jazdcov najrýchlejší Robert Malík, ktorému v ťažkej konkurencii patrilo druhé miesto v triede, ale aj štvrté celkového poradia. Išlo sa mi dobre, až k koncu preteku už nám začala šmýkať pneumatika v tých rýchlych zákrutách, ale ináč to bolo dobre. No som rád, že som skončil tak, jak som skončil. V triedach Twin a Super Twin bol najrýchlejším Slovákom Ľudovít Krušina. Je to pekné. Včera byli také trochu lepší podmienky. Dneska fúka více vietra a už sa nedali zajeť takové časy, jak sme zajížali včera. Ale ako, nemôžu si stiežovať, je to dobré. Dojeli sme celý, zdraví, je to v porádku. V triede Supermoto sa Honza Hug najskôr veľmi tešil z víťazstva, žiaľ po započítaní penalizácie padol na druhé miesto. Oproti včerejšku, kdy nám motorka nejela, tak som tak doskákal do cieľe, tak. Nebyť kamaráda, ktorý ho som dneska predjel, púčil mi svičku, tak som mohol znova zavodiť, vyšlo to, som fakt spokojený, super, parádne. A zda najväčšia skupina jazdcov sa predstavila v spoločných pretekoch 300 viek a 400 viek. Spomedzi nich najrýchlejším slovenským jazdcom bol Bruno Kiš, ktorý navyše dojazdil v triede SSP 300 na 4. mieste. Určite som rád na to, ako mám motorku a aké mám možnosti trénovania, som veľmi rád, že to vyšlo, ako to vyšlo a hovorím, že som veľmi rád, ako to dopadlo. V superšportoch 6. malo Slovensko svoje želiesko v ohni v podobe Tomáša Svitka, ktorý v nedeľu svoju triedu vyhral a navyše pridal aj 3. miesto celkového poradia. Desatinka na druhé ušla, ale no, na ten včerajšok som si dneska spravil celkom chuť, tak som spokojný, teším sa. Pri týchto pretekoch treba určite spomenúť aj debut Ladislava Weberku medzi šestovkármi, konkrétne v striede Super Sport Open. V sobotu zajazdil veľmi dobre, v nedeľu po výbornom štarte však odišla spojka a tak musel Lacko odstúpiť. Je to oveľa lepšie ako 400. Prvýkrát mám akože príležitosť, že superiť. Vďaka mojej výške to bolo na tej 400 celkom trápenie. Na to, že som prvýkrát som sa umiestnil v prvej desine, takže som úplne šťastný. V kráľovskej triede Superbike, konkrétne v Superbike Open, štartoval Tomáš Tóth a dojazdil v triede na 2. mieste, ale zároveň bol aj najrýchlejším Slovákom. Preteky boli fantastické a to, že som najrýchlejší Slovák, to až tak ťažké nebolo, lebo není nás tu veľa, bohužiaľ. Tak dúfam, že budúcnosť sa trošku zmení, ale je to fajn. A snažili sme sa konkurovať proste top desine, čo sú veľmi rýchli okruhoví jazdci. Naša disciplína je road racing, prírodné okruhy, takže som rád, že aspoň sme sa k tej desine takto priblížili. Cena Slovenska 2024 v cestných pretekoch motocyklov sa jednoznačne vydarila. Na Slovakia ringu sa zišla plejáda výborných jazdcov, ktorých výkony prítomných divákov doslova dvíhali zo sedadiel. A presne takéto majú byť preteky. Rýchle, napínavé a zaujímavé. Na teraz je to všetko. V ďalšej relácii Športmotor sa pozrieme do zbory na preteky družstiev v triale. Zavítame aj na Jankov Vršok, kde sa konali preteky automobilov do vrchu. Pozrieme sa aj na Slovakia Ring, kde naši malí motocykloví pretekári bojovali s európskou konkurenciou v rámci majstrovstiev Európy Mini GP. A našu reláciu ukončíme v Tatranskej Lomnici, kde sa konalo veľké stretnutie mototuristov s názvom FIM Motocamp. Zatiaľ dovidenia. Túto reláciu vám priniesli Liquimoly, výrobca motorových olejov, aditíva, autokozmetiky, NFA Group, poistenie vozidiel online, Jan Šebo, medzinárodná autodoprava, Fab Group a partneri.